Musíme ísť von, ja nebudem pracovať, ale von, no dvojo, že by sme mali. A že budeme mať kartu, co on utvoril. U tým druhým díle, druhým, co mi utvoril, že tam mám 200 milión. Milión iba. Nie, 200 milión mi tam povedal. A ty ratačáš? OK. A že čisto zabudneme na to tú kartu a že vecka sebe ja spomnem, alebo ten Lacinko. No a uvidíte ten diel, tak ideme točiť. Ukážeme, aký máme balák. Budeme na takých malých hauzí. Bar taký nut. Ale nie, že ešte začneme s tým, čo sme mali, nie? Lebo aj vecka... Hej, ten budeme mať, čo sme mali, a to budeme mať, aký budeme mať potom. Potom budeme mať tú drevenú starú chatu. Hnilu. Až takú. Taký nudný barakos. No, spíš také bunker. Bunker. Tajomný bunker, lebo na nich sme nemali peniazy a toto... To stal iba 1 korunu, dáme tomu, jo. A my vydelali iba 1 korunu. A vecka sebe spomnenie, že no ja už dá to, lebo ty vlog. A lidi, že ja budem druhým dielu, že mám jeden robot, teraz u tretím dielu budem mať nekonečné peniazy. No ja mám nekonečné. Že mi každý deň chodia. A ja mal to tí 200 milión, ne? A na rokom, že vecka... Na druhý banking. A na ten... Na prvší banking máš nekonečno. Že ten konečne budeme bez používať. A že vecka sebe na to Že tí nám karty. zablokujú na jeden deň. A že sebe pomneme na tí karty. A u rúžovej mám tak iba 3 milióny. U tej chatke budeme bydleť. No a tu zavrieme Damiana, keď nám nedá pokoj. To sme nedomysleli, jo? No, vypadne nuka, hej. Tu tým bude Damian. Nebudem. Neby mi malo tej mesta. Asi bude no, vidíš zase ten tajné místo. No, to baví Brookhaven a to má Roblox. No, môžeme sa už robiť. Chceme u tej chatke bydlet a že na rokom, že my neznáme tým tajným mesta pačkové tu praškulky. A že ja vec zistím. Takže tu tým baráku, že sme začali od prvého do druhého. Môžeme? Teraz nepôjdeme točiť ľudí. Tak o hodinku pôjdeme točiť. Jo, zakiaľ vám dať co O 6:10. Jo, zakiaľ dať co im ukážeme, nie? Damian bude spať medzi krabicami. Co si more? Nebudem spať, uvidíš. Spáde budeme spať, Damian. Ty. Nie, ja tu. Tu. Nie, ja tam. Tak Ja to tu. je jedno. Tu môžeme... OK, je tu jedna veľká posteľ. Tu môžem spať. OK. Da co vám... Nie znam, da co môžeme takhle robiť, najbude dlhší video. Tak ja idu von toho. Jo. No to je tu schod. Šlepí, hej. Nemáš moment. Nemám moment. Tak dobre, zjednúte baráku. A ty, hej, mne to zaujímalo. Ja videl, že zavrel si dvere, bo ja nemôžem prejsť. A jakže ty prešiel? To si sa nedelá škurda, hej. Uvidíte na video, jak to prešiel. A boli celkom zavretí. Otvorím si. Ja môžem dať toto. Aha, tu. Múčuk.
Dám ti. Poď von. Lidi už nemá VIP, za to dal ten motor. No nemám VIP, mu kúpili Robuxy, no. Dáš miliónkrát. Nie 10 milión, tak 6 krát alebo vôbec. Dá to veľa. A budeme ten barák má lesný. Jo, nie taký. Ja si ukážem, jakú, no takú. Oj. Oj, si rád hnusný, jak ty. Ja som hnusný. Kúpi na moju. Tá putaca, kada to robíš, tam je motor. Jo, a u tým tretím diele uvidíte, budem posilovať. Taky budú úplne silnatí, on proti mne bude úplný ja. No, lebo ja budem posilovať diele furt. A lidi, lidi, ja to neposilujem za to tak, bo ja, že chudý furt, keď im veľa sladký a ja som ešte cvičiť, ale on chodí, že behať, bo on cvičí a staršej. Jo, on ide tak iba 10 kg, nie? Ale urejalo veci. Ja dávno, keď mi bol malý, nenatáčal mi. Romane mi dvinul s 2 rukami takú ťažkú činku, kus. Vracaj się. Poczekamy. A lidi, uwiem, jaki będziemy mieć do trzecim dzieleniu autičko. Aj bože. Jak nebudeme mať ty brachy, jo? Ale starý krapis. No jaký starý chlap? Nie, ja znam už jaký. Ten hnedý. Na takú bliajúcu. Hej, už. To je gangster? Hej, daj na hnedo, Ja dám hnedu. Hnedu neznáš? Nie. Čekaj, skúšam. No to jak się da namykać, nie da ni tam. Už ich dáme takú To ples. plesne. Tak. To je taka kula bude. Ale aj brzydka farba. Bude vysoký. Albo taký malý. U tým prvý dielu mi povedali, že naši rodiče, co? Že umreli. Jo, a my to zmenili, že budú, uslepiti jak môj název. no, A že povia nám, že pôjdu na výlet o 2 dní. No. Nie. Že pôjdu do Snap City, že tam pošli to lietadlo, že padal. Tak sú u Snap City prežili. A že my pôjdeme o 2 dní, že pôjdu nazad na výlet a že nima spať. ale tu Lacinko, on se to ty, jak se volají. Jo, sestrinky, tak to, jak se volá? Do dílov. Do dílov, ale do 6. dílu. To je úplně krátký díl 6. On to se, ale kamo keby aspoň ze 6 dní, to by bylo, a ne 6. More všetky môžu byť, bo treba nám viacej ľudí, bo to bude viacej harčie stavať. No to můžeme, no, ale ja... Čúske, čauke, nie. Šídaj, no. A lidi, že my pôjdeme na autu a že my nabúrame tak. Jo, ale nebude. Tak nini. Jo. Ja iba, a že Damian me najde a zvolá záchranku. Ja sa zmenil rejdo. Meno, nie rejdro. Meno mi dal Riderko, Lacinko Pataj. No poviem ti,
jednu vec, chlapcinku. Ale bude to, že diváky iba. Jednu vec si poviem. Za prvé, tedy jak sme iba točili na normálnej díle, no chápeš. Iba také videjka, Hej. sme dali všetky díly. No, tak si co? Iba nošil riderov merch a si byl čisto jak rider, okej, tej farby, jo? No, ale mne sa to už nelíbilo, no, nelíbilo, že jak furt nosí ten skin a konečne sebe zmenil skiny. Taký dal mi furt červenú farbu. No a furt dáva červenú farbu na chyžu, ale to furt ostane. Ale hej, to furt ostane, ale motor furt šíví inakší. No, lebo U videa už používam inakší skin. Perší mi mal ten že používa udílov, co kranem Damiana. Že by ste znali, chápete? keby sa znali, lebo nemáme tu nejaký druhý toty. Objaví sa treba tu Stacy a Becky, chápete? Lebo nemáme tu veci nejaký, tam musíme vypnúť natáčanie a zmeniť. No, štrihnúť, chápeš?